Ahoj priateľ, ahoj jogín. Myslím, že už sa takto môžeš slobodne nazvať, ak ideš spoločne s programom Zažni online. Dnes si na 5. časti. Končí sa nám február, aj yoga Zažni online pomaličky prichádza ku svojmu koncu. Dnes tu máme opäť takúto polhodinovú rýchlovku. Pozrieme sa a zozbierame všetky skúsenosti z predošlých častí. Zahrejeme telo a pripravíme ho na veľké finále. Tak ideme hneď na to, zatvoríme oči a pozrieme sa, čo sa deje v našom tele. Daj si hlboký nádych, naplň vzduchom brucho, hrudník a pomaličky vydýchni. Naplň opäť vzduchom brucho, hrudník, pomaličky vydýchni. A znovu. Preskenuj, ako sa máš, či ťa niečo bolí, či cítiš niekde napätie, či ti dovolí sedieť takto na pokoji v tureckom sede. A pomaličky začne krúžiť hlavou. Jedno do ktorej strany, potom si to vymeníme. Vymeň strany. Do druhej strany začne krúžiť. A zastav krúženie, začni krúžiť vo sedacích kostiach takto. Ako ja, môžeš na chvíľočku otvoriť oči, ak nevieš, čo myslím. A do druhej strany. Dnes máme taký pomalší štart. Opäť sa precítime, naposledy to bola aktívnejšia hodina. Dnes to takisto bude aktívnejšia hodina, avšak s pomalším štartom. A zastav na strede, keď na budúce tam budeš, polož ľavú ruku na zem vedľa tela a pravú otvor do strany ponad hlavu. Na druhú stranu poď. A znovu na stred. Polož si ľavú ruku na pravé koleno, pravú ruku do seba a twist dozadu. Prejdeme na druhú stranu, práva ruka na ľavé koleno, ľavá ruka dozadu.
a znovu na stred. Teraz otvor nohy do obidvoch strán, hlboký predklon v sede. Musíme si natiahnuť zadnú časť nôh na správne cvičenie, teda na čo najsprávnejšie a najotvorenejšie cvičenie pozdravu slnka, aby sme tie nohy vedeli natiahnuť a narovnať, aby sme otvorili energetické prúdy. A prejdeme k pravej nohe. A ideme k ľavej cez stred. Opäť sa vrátime a vklzneme ľavou rukou takto popri ľavej nohe a otvoríme sa znovu do strán. Teraz je to o čosi hlbší otvor. A na druhú stranu. Vrátime sa na stred, opäť predklon. Pomaličky sa ťaháme naspäť a dáme si ešte strom v sede. Pravú nohu, práve teda chodidlo si dáme do ľavého stehna s nádychom, obidve ruky hore a s výdychom sa chytíme chodidla. Verím, že... A teda predpokladám, že moje chodidlo už nevidíte, že je odstrihnuté z kamerky, z videa, tak naozaj sa posuniem trošku dozadu. A ideme strom na druhej strane. Opäť obúčikom, ruky hore, teda žiadnym obúčikom. Niekedy sú tie príkazy zaujímavé. Človek občas rozmýšľa, že čo ďalej. A tak ten príkaz je úplne iný, ako mal byť, no. A vrátime sa. Na stred prejdeme na 4. Pomaly sa to začne zvrhávať. Nádych, zadok hore. A s výdychom dole pozrieme do seba. Zaguľatíme chrbát. Môžeme sa takto pokrútiť v tejto pozícii. Je to úplne super, hlavne na ráno, keď človek stane stuhnutý. Do druhej strany. A zastavíme na budúce na strede a ideme zádkom k pätám, postupne sa nám dvíhajú kolena a prejdeme do psa dole hlavou, už ho poznáme, ak treba zohni v ňom kolena, ak treba dvihni päty a prikloň sa viacej k svojim stehnám. Môžeš v ňom prestúpiť z nohy na nohu, trošku si zapedalovať, akokoľvek to nazveš, akýkoľvek pohyb urobíš. Urob to tak, aby si sa v ňom cítil dobre. A z tohto psa vyskočíme, vykročíme z vonkajšej strany našich rúk do hlbokého drepu. A pravú ruku popod pravú nohu si polož na jogamátku a ľavú dvihni hore.
Na druhú stranu ľavá ruka na zem, pravá hore. A na stred. Do hlbokého jogového drepu. Pomaličky sa z neho dvihni. Hore do hlbokého predklonu v stoji. Môžeš si chytiť lakte, pohúpať sa na jednu stranu, na druhú, vytvoriť priestor medzi stavcami, aby sa prípadné štipančeky odštípali a ty si uvoľnil chrbát, uľavil si od bolesti prípadnej. Všetci sme ľudia a ja som len človek, takisto ma bolí niekedy chrbát. A ideme pomaličky sa zrolujeme, stavec po stavci hore. S nádychom obidve ruky hore, spojíme ich. Prídeme dlaňami pred hrudník a opäť nádych, ruky hore. A pomaličky sa rolujeme dole, stavec po stavci s nádychom rovný chrbát a s výdychom práva noha dozadu. Natiahneme ju čo najviac, využijeme to, že sme sa tak dobre pootvárali v prvej časti lekcií a vykročíme dopredu do vysokého výpadu. A z vysokého výpadu spomenieme si, ako sme, myslím, že v časti 3 nakopávali. Niekomu zadok a ideme opäť na to 10 krát. Bum. Snaž sa zladiť nádych a výdych, aby si s výdychom aj vykopával. A z 10. rázu prejdi do stroma. Ľavá noha do pravého stehna, alebo do lítka, alebo takto na zem. Kdekoľvek si, tam buď. Dávaj si pozor. Ruky zlož pred seba. Zafixuj pohľad na jeden bod. A môžeš stať v tomto strome. Možno môžeš simulovať nejaký vietor tým, že zatvoríš oči. Strom je inak esenciálna jogová pozícia. Myslím si, že pomáha viacej ako modely, kadejaké pózy na Instagram. Samozrejme, všetko je so všetkým spojené. Musíš mať zdravé telo, aby si vedel budovať to, čo je jemnejšie, čo je nad tým, takže nemusíme úplne byť proti niekomu, proti pózam, ktoré majú zlákať ľudí do jógy. Aj keď sa to trošku kriví, ten obraz o jóge, ale tak. Čo už, taký je svet a nie je v mojich silách a určite si to neber ani ty na svoje plecia, aby si to zmenil, je to úplne zbytočné. A zo stromu prejdi do skandásany. Na ľavej nohe, pravá je natiahnutá. A ideme dopredu. Nájdeme dole pozerajúceho psa s nádychom ľavá noha hore a dozadu a s výdychom vykročíme dopredu medzi nohne, vysoký výpad. Ruky hore. Vydýchneme. Hlboký nádych a s výdychom ideme opäť nakopávať zadky. 10 krát, každý vo svojom rytme. Snaž sa mať zladený nádych a výdych s výkopom. Čo najviac sa sústreď na ten pohyb, zachyť vedomie o tom, ktoré svaly sa pohybujú. Čím viacej ich zachytíš, tým viacej
mozgových spojení si vytvoríš, tým šťastnejší život potom máš. A opäť potom z 10. výkopu prídeš do stromu, snaž sa ho robiť tak, ako si ho robil na predchádzajúcej strane. Avšak nie za cenu, že budeš mať nohu opretú v kolene. Tam nie, tam si tú nohu nedávaj. Môžeš skúsiť zatvoriť oči, zavnímať, ako sa mení zmysel pre rovnováhu a potom prejdeme do skandasany. Na pravej nohe, ľava je natiahnutá. A stadiaľ to prejdeme. Do psa dole hlavou, zo psa dole hlavou sa nadýchneme a pomaličky, ale fakt, že pomaly prechádzame do dosky. V doske trošku ostaneme a potom prechádzame do psa, opäť pomaličky. Dajme tomu, že na 5 dôb a ostaneme v psovi a opäť ideme do dosky 1, 2, 3, 4, 5. Ostaneme v doske 1, 2, 3, 4, 5 a ideme naspäť 1, 2, 3, 4, 5. Ostaneme v psovi 1, 2, 3, 4, 5 a ideme 1, 2, 3, 4, 5. Sme v plenku 1, 2, 3, 4, 5 a ideme naspäť 1, 2, 3, 4, 5. Ostaneme v psovi 1, 2, 3, 4, 5 a dvihneme pravú nohu dozadu hneď, nádych, s výdychom vykročíme dopredu medzi dlane, dvihneme ruky, pravú ruku spustíme dole a dozadu, až si v takom téčku. Na zadnej nohe sa začneš pohupávať takto dopredu a dozadu a z tohto pohybu nájdeš momentum, ktoré ťa preniesie do obráteného polmesiaca Ardha Chandrasana. Teraz nie je podstatné, ako sa to volá po indicky, ale podstatné je, aby si sa tam dostal. Ľavú ruku máš na zemi, pravá ruka je vo vzduchu, stojíš na pravej nohe a ľavú nohu máš za sebou vzadu. Následne vymeníme ruky, pravá ruka príde na zem a ľavá príde hore, už si v obyčajnom polmesiacovi. A z tohto obyčajného polmesiaca sa rukou odrazíš dozadu do skandásany. Výborne. Trošku si pohovieš v skandásane a zo skandásany ideš dopredu do stoličky. Prinožíš nohu k nohe tak, aby sa prsty veľké dotýkali 5 cm od seba a dvihneš ruky, ponoríš sa čo najhlbšie do zadku, nie takto, ale tak, aby si to cítil, aby to bolo dobré, aby si sa spevnil a ešte môžeš dvihnúť päty, aby si to nemal úplne ľahké. A keď si v tom,
tak môžeš trošku zotrvať. A s výdychom sa predkloníme. S nádychom rovný chrbát. Vykročíme pravou nohou dozadu, ľavou nohou dozadu. Doska, chaturanga, pes hore hlavou. A pes dole hlavou. A ideme na druhú stranu. S nádychom ľavá noha hore a dozadu. S výdychom vykročíš dopredu medzi dlane. Obidve ruky hore. Dáš si ľavú ruku dozadu. Začneš sa hýbať na zadnom chodidle. Urobíš si to momentum a potom ho využiješ na to, aby si prešiel do obráteného polmesiaca. Vymeníš ruky. Obyčajný polmesiac, teraz stojíš na ľavej nohe, ľavú ruku máš dole, pravú hore, takisto pravá noha je hore za tebou a odrazíš sa do skandasany. Na pravej nohe ľavá je natiahnutá. Nemusíš mať petu na zemi, dôležitejší je rovný chrbát, vtedy ja som si aspoň na sebe odpozoroval, že sa lepšie mi natiahne táto zadná časť stiehna. A prejdeme dopredu. Do stoličky, tak ako predtým. A hlboký predklon, nádych, rovný chrbát. Môžeš tentokrát skočiť dozadu do dosky, z dosky cez čatarangu. Do hore pozerajúceho psa. A z hore pozerajúceho psa do dole pozerajúceho psa obrátiš nohy tak, aby si už bol normálne na chodidlách. A ideme. Pes. 1, 2, 3, 4, 5 a ideme do dosky. 1, 2, 3, 4, 5. Držíme dosku. 1, 2, 3, 4, 5 a ideme naspäť do psa. 1, 2, 3, 4, 5. Držíme psa. 1, 2, 3, 4, 5 a ideme do dosky. 1, 2, 3, 4, 5. Držíme dosku. 1, 2, 3, 4, 5 a ideme naspäť. 1, 2, 3, 4, 5. Držíme 1, 2, 3, 4, 5 a ideme do dosky. 1, 2, 3, 4, 5. Ideme naspäť do psa. 1, 2, 3, 4, 5 a ideme do dosky. 1, 2, 3, 4, 5. Držíme dosku. 199, 98, 97, 96, 95, 94, 3, 2, 1. 0, 89, 8, 7, 6, 5 a vykašľame sa na to, ideme do psa, zo psa skočíme z vonkajšej strany do hlbokého drepu, ja sa otočím, ty môžeš zostať tak ako si a ja ťa vítam späť v realite po vtipku, dúfam, že si sa nezľakla toho, že budeš 100 sekúnd držať dosku. Možno by sme si mohli dať nejakú výzvu, že ako dlho udržíš dosku. Ak sa ti to páči, napíš do komentára, že chceš takúto výzvu.
A možno to skúsime. A keďže je toto začiatočnícky program, tak už sa nebudeme ďalej mordovať. Cítim aj ja, že som zohriatý. Pre mňa tento fov akože už sa stal priateľným, ale začiatky boli náročné. Takže začneme zľahka aj my a opäť si dáme pravú ruku pod pravú nohu, otvoríme sa. Na druhú stranu. Naspäť. A sadneme si. Teda postavíme sa na kolena. Ľavou rukou si chytíme ľavú petu a pravú otvoríme ponad hlavu. Oboučikom premeníme ruku, príde pravá ruka na pravú petu a ľavá príde dozadu. Vymeníme opäť strany. A keď budeme na budúce na ľavej ruke, vyskúšame na ľavej ruke ostať a pravú ruku si dať na pravú petu. Otvoríme hrudník. Predstav si, že ho niekto ťahá takto hore. Neopieraj sa ruky, silou chrbta a silou tela sa drž, tak aby si sa vedel pustiť jednou rukou, druhou rukou. A vyjdeme z toho von. Sadneme si na zadok, natiahneme nohy, dvihneme obidve ruky hore a s výdychom sa pokúsime chytiť sa buď už palcov, alebo túto členkou, alebo niekde za stenami. Možno budeš mať ruky na zemi. Počúvaj sám seba, ako si Pačimuttanasana, kliešte. Možno môžeš trošku podvihnúť. Kolená nie je úplne hore, nemaj zase úplne dole. Overstretchovanie pravidelné škodí. Alebo možno neškodí, ale počase zistíš, že sa natiažeš viacej ako chceš, ako je ti to prospešné. A uvoľni tento stretch, nájdi si cestu do šavasany, na chrbát, dlane vedľa tela, smerom hore. Nohy nech padnú ako padnú, nehľadaj v tom symetriu. A iba si daj hlboký nádych a pomaličký výdych. Hlboký nádych a pomaličký výdych. Hlboký nádych a pomalý výdych. Nech sa všetky cvičenia z dnešnej lekcie vstrebajú do tvojho tela. Nech dých klesne do prirodzeného rytmu. A iba buď. A na chvíľu si uvedom, že je o teba postarané, že ťa nesie Matka Zem, že ťa nesie dláška, na ktorej ležíš. Že máš čo jesť, že máš internet. A dosť času na to, aby si cvičil podľa internetu.
Pomaličky rozpohybuj prsty na rukách, na nohách. Pretoč sa na jednu stranu. Otáč sa hore do tureckého sedu. Daj si hlboký nádych a hlboký výdych ruky pred srdce. Ja ti ďakujem, že som opäť mohol byť súčasťou tvojho dňa. Ak si tu nový, tak ďakujem, že si sa pridal k programu Zažni online. Vidíme sa na budúce. Namaste. Tak čo moji? Verím, že dobre zacvičené. Verím, že benefity využiješ počas celého dňa, alebo možno počas spania, neviem, kedy cvičíš. Pomaly sa dostávame do finále. Odporúčam túto lekciu si prejsť 1, 2-krát, možno aj 3-krát. A teším sa na teba na budúce. Maj pekný deň.